Dobrý večer, dámy a páni. Viete, že sme tu zasa všetci. Dúfam, že to máte radosť vzájomne. Už sa ani nechcem pýtať, že ktorí z vás sú tu poprvýkrát, ale pre tých, ktorí sú tu poprvýkrát a aj pre nášho vzácneho hostia, chcem vám jasne povedať, aby ste si uvedomili, že v akej show ste. To je jediná show, kde moderátora uvádza supermoderátor Jan Kraus, ako ste si láskavo všimli, takže to je jediná na svete. Priatelia, ja ani neviem, ako by som toho muža, ktorého dnes ideme medzi nami privítať, uviedol, pretože to je muž toľkých tvári, moderátor, cestovateľ, scenárista, publicista, textár, 500 textov urobil, 30 kníh má Boris, 500 textov, ktoré už zľudoveli. To sú už normálne ľudové piesne. Pri poslednom litri vína, však to spievame normálne na svadbách, na zábavách. Medulienka je moja... Ne, to je Peter, aj to som povedal. Kedy si nazvali Mateja Béla z Očovej veľká ozdoba uhorská. Ja tohoto muža nazývam, a myslím si, že dosť právom, veľká ozdoba Slovenska, pretože takých vtipných, potlesk si zaslúži, Boris, takých vtipných, múdrych, šarmantných, výrečných ľudí je v tejto krajine ozaj málo, takže dovolte privítať medzi nami Borisa Filana. Borisko, vitaj. Ahoj. Toto je tvoje kreslo, sadkaj si zatiaľ, niečo vymyslíme. Dovoľte, aby som zároveň primítal. Mali sme takú úvahu, že my sme zavolali niekoho, kto hrá Borisovi piesne, ale to by sme tu museli nechať nastúpiť Modus, Prúdy, Elan, všetkých. Tak sme si povedali, zavoláme jednu krásnu, šarmantnú damu, talentovanú interpretku, Alexandru Glebockú. Alexandra, nech sa páči. Pekne vás vítam. Takže vaše miesto bude tam. Ešte pre tých, ktorí sú tu poprvýkrát, prosím, toto je interaktívne show, takže pokiaľ budete mať pocit, že ste v stave naformulovať nejakú zmysluplnú otázku na nášho hostia, tak pokojne môžete. Začneme nejakou príjemnou skladbu, aby sme sa dostali do takej smooth nálady. Čo tak sa zatiaľ porozprávať, Boris? Thank you.
Alexandra Ajsa Glebocka. Ajsa, vezmite si na chvíľku mikrofón. Ďakujeme. Dámy a páni, toto je budúca lekárka, študuje medicínu. Čo študujete, Ajsa? Medicínu. No, tak medicínu, ale ako nejaké a čo zúba. Budete? Je to všeobecné lekárstvo. Všeobecné lekárstvo. Počúvate, takéto doktorky, dojdete do ordinácie, uvítajú vás. A ešte hra na husle a na klarinet. Úžasné. Myslím, že to, takýto talent, tak to bude naša medicína raz vyzerať. Uvidíme. Toto bola veľmi taká inšpiratívna hudba. Ja som si uvedomil, daj si bližšie. Ja tento priestor poznám. Viete, kedysi veľmi dávno, ty si sa ma pýtal, že na akú som chodil strednú školu, ja som kvôli Palimu Hamelovi omylom išiel študovať na vtedajšiu Novohradsku do triedy matematika počítacie stroje. A prežil som tam 3 roky pekla. Ale keď som vošiel do tej našej triedy, tak som sa na prvý pohľad zamiloval do jednej mojej spolužiačky, ale to moje úsilie bolo úplne márne, bola ako cencúľ. Ja som tam 3 roky sedel otočený chrbtom k tabuli a pozeral som sa na tú svoju spolužiačku a nevedel som nájsť spôsob, ako ju vôbec osloviť. Až som sa dozvedel, keď sme boli druháci, že sa zapísala do tanečnej, ktorá bola presne v tomto priestore. Tuto bolo, tu bol klavír, pani Stolpianská hrala na klavír a Peter Baláš učil, bolo to Peter Baláš v Litme Čača. Prehovoril som Paliho Hamela, aby išiel so mnou do tej tanečnej, hoci on vedel výborne tancovať. Prišli sme sem a ja som nenašiel odvahu požiadať tú svoju spolužiačku o tanec. Keď sme tu boli tretí raz, Pali povedal, tak keď teraz ju nepožiadaš, tak ja už sem nepôjdem, ja to nepotrebujem a ty sa tu len motáš. Spomenul som si, že tam v šatni predával šatnárkin muž burčiak. 2 koruny za 2 deci. Utekal som tam k tej šatni, kúpil som si 3x2 deci burčiaku a vypil som ho na ex. Rozžiarili sa tu svetla, vo mne rozkvitla odvaha, vošiel som a rovno som požiadal tú spolužiačku o tanec. A ona hovorila, Boris, ale ešte nehrajú. Som povedal, to nevadí. A vtedy Peter Baláš dal pokyn a začala tá pani hrať. A my sme s tou spolužiačkou začali tancovať. Ja som si myslel, že ju priviniem na hruď a že moje srdce povie to, čo ústa nedokázali. Podcenil som to v živote, som ju nevidel tak vedľa seba. Mala asi 1,70 m, takže nemala hlavičku na mojom srdci, ale na mojom bruchu. A v tom bruchu som mal 3x2 deci burčiaku. Keď si predstavíte, čo robí burčiak v prázdnom žalúdku pri tancovaní čača, to bolo niečo neuveriteľné. Ja som sa pokúšal udržať telo v rovine, ale nohy v tom rytme. Keď to videl, Peter Baláš zastavil a povedal, pozrite sa na Borisa, tancuje ako spiaci autobus. To bolo také zvláštne prirovnanie, ale on nevydržal, lebo to bol kolega mojej mamy a povedal, poď Borisko, ja ti budem robiť dámu. On bol nízky, brúškatý, plešatý a začali sme spolu tancovať a nikto dodnes nerozhodol, kto komu stúpil na nohu, ale spadli sme pred tými všetkými ľuďmi na zem. Myslel som, že zomriem. To bola najväčšia hanba v mojom živote. Ja už som odvtedy nikdy nenašiel v sebe odvahu tancovať. Ale dobre to dopadlo. Ja som potom s tou spolužiačkou začal chodiť a keď som to spomenul, ona povedala úžasné slova. No a čo? Potom už ti to išlo celkom dobre. Pali Hamel bol vynikajúci tanečník. My sme spolu boli v Rio de Janeiro a tam sme zobrali na diskotéku 2 kamarátky. Jedna sa volala Fernanda Maria Rio de Janeiro a tá druhá bola Juanita. Jedna bola mulatka, tá druhá bola černoška, tá bola Paliho. Keď si predstavíte, ako by vyzeral chrt na zadných nohách, keby bol černoška, tak vyzerala tá jeho dievčina. Išli sme spolu do diskotéky Zoom Zoom. Tam sme objednali fľašu whisky
A ja som hustil do tej mulatky a Pali za mojim chrbtom tancoval. Ale tak sa mu darilo, že prišiel a povedal, Borisi, už neobjednávaj, lebo sa zamilujem. Po pol hodine prišiel za mnou jeden človek z festivalu a hovorí, počúvaj, ten tvoj kamarát je zo São Paulo? A ja hovorím, nie, volá sa Paulo, ale on je z Bratislavy, to neverím. A druhý prišiel, prosím ťa, ten je zo São Paulo? Prečo by bol? Tak tancujú v São Paulo. Ja som sa otočil, počúvajte, Pali Hamel tancoval s tou černoškou, tí boli zlepení jak dva chleby s maslom. Ale čo robil bedrami, čo robil rukami? Predstavte si, že je tma, niekto má v ruke faklu a kreslí do tej tmy také erotické znaky všelijaké. Boli tam skladatelia, speváci, choreografi, veľmi pozorne sledovali ten Hamelov tanec a o dva roky s ním prišli do Európy pod názvom Lambada. Tak, Borisko, preto to som sa a všetci tu na teba tešili, lebo ja som, priznám sa, urobil som si aj také nejaké poznámky, ale z dvoch dôvodov sa ukazujú, že sú zbytočné. Nemáš pretože, ich trošku ďaleko? Pretože jednak mám okuliare na diaľku a vôbec na ne nemôžem vidieť. Ale najmä sa teším na to, že sa pri tvojej výrečnosti ty tu tak posedím. Prepáč, ale to už bolo všetko. To už bolo všetko? No, okrem iného, jeden z dôvodov, prečo sme Borisa pozvali, je, že Borisa tento mesiac dožije zácneho jubileja. Bol som minulý týždeň na východnom Slovensku a tam je plno vtipov, samozrejme, a okrem iného aj takýto mi hovorili. To už teraz premostujem k tvojmu jubileu. Sedia dvaja sedemdesiatnici a už ich tak trošičku olizuje tá choroba, jak sa to volá, sa zabúda pri nej. No, pomôž mi. Alzheimer, ďakujem. Alzheimer. Ja neviem, čo ty máš. A ten jeden hovorí tomu kamarátovi, počúvaj, nevieš náhodou, ako ja sa volám? Ten sa pozrie na ňu a hovorí, a dokedy to potrebuješ vedieť? Tak sa tak chcem spýtať, ako sa cítiš na prahu klubu sedemdesiatnikov? Nadviažem na to, čo si povedal. Aj tak hovorí, čo chce, pred, to je jasné. Ale pred nejakým časom v Košiciach, teda na východe, stretnúť sa s Anderom. Prvý raz som ho videl, prišiel do hotela Hilton v Semišovej bundičke v dobrej forme a zveril sa mi, že on už do mesta nechodí, iba kvôli mne prišiel, lebo každý ho pozná, každý ho osloví, každý mu chce niečo povedať a už mu to lezie na nervy. Povedal som si, no, horšie už bude, keď ta nikto nespozná, ale som mu to nepovedal. Vyšli sme von z hotela Hilton a to poznáte, taká pani nás zachytila pohľadom. Ander to tiež vnímala, tak vtiahol brucho a išiel jej oproti a tá pani si ho ani nevšimla. Išla rovno ku mne a hovorí, tá čo vy v Košicoch, pán Andraši? To je k tomu menu. Boris, tie tvoje príbehy, ktoré všetci naozaj milujeme, aj tvoj spôsob rozprávania, ktoré nám prezentuješ v Pálenici, ako dlho už, koľko rokov? Pálenicu? No v Pálenici. Koľko neviem, aj ja mám Alzheimera. No to je taká relácia, už som to počul niekde. Budeme sa tu teraz tak, že ako už 70, môžeme si to dovoliť. Teraz chcem sa ťa spýtať, ale to sa ma už aj ľudia pýtali v kuloároch, že opýtaj sa Borisa, že či to sú naozaj všetky tie príbehy, ktoré rozprávaš. Viete čo, bol som s jedným môjim veľmi dobrým kamarátom, ja neviem kde, to si vymýšľaš, alebo si to naozaj zažil, alebo percentuálne, koľko si z toho vymyslíš? Alebo vyskladáš? Bol som v Hurgade a tam je taká ulička, kde sú klenotníctva a kde predávajú všelijaké šperky aj z takých morských nejakých koralov alebo také krásavé, čo sú tie mušle tak urobené, také duhové. A videl som tam nádherný koralový náhrdelník. A bol v takej cene, že ma to zaujalo. Som si povedal, rád by som to kúpil manželke. A tak som vošiel donútra a pýtam sa toho predavača, ten koralový náhrdelník je pravý, alebo je to fake? A on povedal, to musíš vedieť ty. To je moja odpoveď.
Toto mi na Borisovi naozaj imponuje a toto sa treba od neho učiť, že nech dostane akúkoľvek otázku, aj tak vždy povie to, čo ako jemu pasuje, čo je nám na tebe sympatické, samozrejme. Le máme tu Boris, dáve pozor, je to aj tvoja cena, pani manželka, pani Ingrid, a táťa bude kontrolovať, že koľko vymýšľaš, alebo či proste je to také v reále. Tak sme to 3 dní spolu skúšali a teraz povieš, že som pohotový. A ten Pali Hamel, povedz nám niečo. Není to fascinujúce, že predstavte si, že na strednej škole sedia v triede v jednej lavici dvaja spolužiaci, o ktorých vtedy ešte nikto netuší, že čo z nich bude. Kedy ste vy zistili s tým Palim, že možno by z vás raz niečo mohlo byť? Tak zisťovali sme to postupne, ale čo je Pali, zač som zistil až v Paríži. Sme leteli do Rio de Janeiro a mali sme medzipristátie v Paríži a ubytovali nás v takom starúčkom hoteli a sme mali izbu až na 4. poschodí. A keď sme pošli do tej izby, tak Pali sa zvalil na posteľ, otvoril si pivečko, ale ja som veľký zvedavec a tak som chodil, pozeral som čo, kde je a nadšený hovorím, Pali, vidíme z okna Eiffelovku a Pali hovorí, nevadí, môžeme stáhnuť rolety. A to je zase sa náskytá otázka, lebo samozrejme ja tiež vymýšľam isté veci alebo kombinujem a vždycky, ale musím povedať, že upozorním. Ale na tebe to spoznáme. To sa musím od teba naučiť, ale asi sa nechám zaraz, lebo nie, stále, ty to skrývaš tej brade. Stále si chytáš takto ucho, vieš o tom? Ucho si chytám? Keď klameš. Nie, ja keď tak sa tu škrabem hore na plešne. Tu sa škrabem, ja viem, kedy klamem, neboj sa nič. Prosím ťa pekne, 500 piesní si dal dohromady. Musím povedať, že mali sme tu svojho času istého Jana Lehockého, pamätníci sú tu, a spieval, teda bol to veľmi zábavný večer, že? To ako Jana zastaviť, to bolo horšie ako Joža Golonku, ale Johnny občas zaspieval, pretože prišiel pôvodne ako spevák. A keď spieval More sní, more, to si ty dal dohromady, tak skončil ten jeho veľký hit a ľudia sa tak dívali na neho a žiadny veľký aplauz nebol. A ja mu potom hovorím, lebo neskutočne nás zabával. Tak nás zabával, však on je výborný zabáč, že ja mu hovorím, Johnny, počúvaj, vieš čo, ty radšej nespievaj, lebo ty nám tu rozprávaj, zabávaj nás. A sa ho to dotklo, on si myslel, on vsadil na to, že spieva Filanov hit a nepomohlo mu to. Už niekedy doba brali nejaký Rážovci alebo Hamilovci tvoju pesničku? Takže sa ti to nepáčilo? Ja neviem, ja nechodím na tie koncerty. To už nemusím byť všade. Je to tak, v spojení s Palim Hamelom, my sme od 5. ľudovej sedeli spolu v jednej lavici, veľmi sme si rozumeli a v jednej chvíli Pali Hamel, ktorý chodil najprv na husle a hral v železničiarskom súbore, začal hrať so skupinou, ktorú nazval jeho brat The Jets. A ja som cítil, že to mi ho ukradne. A Pali je človek, s ktorým je každá chvíľa sviatok. On je neuveriteľne milý, príjemný, zábavný a nepolapiteľný. On je ako mydlo vo vani. Jeho chytíte a on sa vám vyšmykne a vy ho túžite zase zachytiť, lebo všetkému rozumie. Vo všetkom, čo sme v živote robili, bol lepší, múdrejší, schopnejší, ale nedával to najavo. Pali Hamel si robí z celého sveta v jednom kuse srandu a nikto to nechápe. Všetci si myslí, aký on je milý, príjemný, ústretový. Keď som mal pocit, že ho stratím, tak som v zúfalstve na hodine biológie napísal text pesničky Balada o smutnom Jánovi. Dal som mu ho na stôl, on ho odniesol domov a na druhý deň priniesol tú pesničku. A ako sa hovorí, že za pazúrik vtáčik zachytený už je celý polapený. Začal som robiť pesničkové texty a našiel som v tom takú záľubu, že som sa naučil, že som bol schopný sa tak koncentrovať, že som vo svojej mysli letel nad nekonečnou plochou, kde som mal rozložené všetko, čo som v živote čítal, videl, počul. A robil som aj také cvičenia duchovné, že jak som sa pohyboval nad tou plochou,
tak tie pravé výrazy začali svetielkovať, že ja som to jednoducho zbieral. Mnoho ľudí už to v živote povedalo, že v tých najlepších chvíľach má telefon do neba, že mu to píše. A strávil som najkrajšie roky svojho života s tým, že som robil pre Paliho Hamela, pre Elan. Človek si musí doniesť so sebou manželku na predstavenie, aby aspoň niekto kašlal. Urobte si, odľahčite si pokojne, aj keď máte. Nie, ja som rád. Áno. A robil som to dlhé roky, ale potom som s tým prestal a jedného dňa Jožo Raš nevydržal a povedal, Boris, prosím ťa, prečo už nepíšeš texty, ale píšeš tie svoje knižky? A som povedal, Jozef, lebo tam spievam ja. A technicky, ako to prebieha? Najprv ty urobíš, teda dobre si urobil, že si písal ďalej texty, lebo aspoň ja som sa potom mohol presadiť s tými románmi mojimi. Ty si najprv vždy napísal text a potom to niekto zhudobnil, alebo ako to funguje, donesú ti melódiu a ty to otextuješ, alebo spoločne? Nie, to neoklameš. To sú takí textári, ktorí si myslia, že stačí nejaká technika a nejaké zbierky poezie a že z toho sa dá do nekonečna vyrábať úspešná pesnička. Napísal to o Jiřím Suchom jeden kritik, Vejvoda, že nejdřív to vypadalo ako narústajúci bohatosť stylu, ale ukázalo sa, že už je to jenom umnení kudrlinek. Pesničky musíš najprv prežiť. Musíš tými svojimi kamarátmi cestovať, opíjať sa, túlať sa, čítať spoločné knihy. A potom to všetko nasypeš na sitá svojho srdca, preoseješ a čo tam zostane, z toho sa pokúsiš urobiť pesničky. Pesničky nepíšeš, pesničky dostávaš z neba. A keď to tak je, tak to dáš tomu svojmu človeku a tá pesnička je iba polotovar, pretože ľudia v podstate nepočúvajú to, čo ten spevák spieva, ale to, čo im vyžaruje z tváre, z rozkroku, zo srdca, to je jedna obrovská mágia. A keď tá mágia vyšumí, tak to sú potom tie smutné konce, že tí speváci spievajú stále krajšie, lepšie, ale prázdnejšie. Takže ja som tie pesničky, obidvaja sme s Jožom tie pesničky zaplatili pankreasom. No ale teraz si, pokojne tlieskajte, ale teraz si trošičku tak pustiť do vlastného hniezda, ale hovorí, že ľudia ani tak veľmi nepočúvajú texty. Ja si myslím, že ľudia počúvajú texty, ja si myslím, isté sa zhodneme, že Elan, Paľo Hamel, mnoho piesní, Modusu, avšak Elan je postavený na tebe v podstate. Keby neboli tvoje úžasné texty, tak asi by ani neboli tak veľmi, kde sú. Je šťastie nájsť takých ľudí, ako je Paľo Hamel a ako je Jožo Raš, pretože oni majú ten dar. Pán Boh im položil ruku na hlavu a povedal, odmenujem ťa a trestám ťa tým, že ti ľudia budú, že ťa budú počúvať a veriť ti. Môžeš písať najlepšie texty na svete, ak ich nemáš komu dať. Samozrejme, že do toho sa musí vložiť naozajstné, nekonečné kamarátstvo. Kamarátstvo má jednu výhodu, že kamaráti si môžu navzájom aj klamať, iba nepriatelia ti musia hovoriť pravdu. Medzi kamarátmi neexistuje žiadny problém a tie pesničky sa naozaj musia odtrpieť, odsmiať, odtancovať, odcestovať. To je chémia, ktorá, ja tomu hovorím, že mi to píše a potom jedného dňa mi to už prestalo písať. A začal som robiť niečo iné. Tá daň je veľmi krutá. Hovorí Jožo, že to obecenstvo je ako žralok. Že na každom koncerte mu musíš vyrezať zo svojho tela kilo mesa a nasytiť ho. Ak to nedáš, zožerú ťa. Tak ale to isté, že? Ale to je fenomén, samozrejme, povedzme len Elan, keď sme už spomenuli. Ľudia, aj oni už vlastne do veľkej miery tvoje piesne zľudoveli a
Elan má koncert a všetci spievajú tie piesne s nimi. Ako ty vnímaš, keď je v rádiách alebo nejaký koncert, kapely alebo idú piesne, ktoré sú v inom jazyku? Veď ten, ja neviem, tak väčšina piesní, ktoré bežia v slovenských rádiach, alebo drvivá väčšina, sú v angličtine. Tak neviem, koľko percent Slovákov rozumie anglicky, čiže ja to vnímam tak, že nech je akákoľvek pieseň, ktorá je v inom texte, tak predsa len som ochudobnený, keď tomu nerozumiem. Keby sme sa dohodli, že to najdôležitejšie je text, tak by to bolo asi ochudobnené. Ale text je súčasť piesne a napríklad, keď sa spieva blues, tak nejaká veľká stará černoška spieva stále dokola, že smutný dážď padá do rieky a rieka odchádza do mora. A v podstate, keby si to hovoril iba ako slova, tak je to len nejaká bezvýznamná mantra. Ale tá hudba, jej životná skúsenosť, jej veľká energia, to všetko dokopy, je strela, do ktorej ľudia skáču, aby ich zasiahla do srdca. To je oveľa zložitejšie, keby niekto vedel to tajomstvo, tak by vyrábal same hity. Takže kedysi dávno sa stala takáto srandovná vec. Bola Bratislavská líra a na nej mnoho českých a slovenských spevákov malo veľký úspech. A tak si vtedajší básnici na čele s ministrom kultúry Miroslavom Válkom povedali, prečo by sme si kúsok z toho koláča neodštipli aj my. A vymysleli v rámci líry poetickú líru. A všetci napísali nejaké texty, ktoré boli, mali takú hviezdičku, že to nie je len text, to je aj báseň. A iní zaslúžili umelci, im k tomu zložili hudbu a potom vznikla tá poetická líra a to bola prehliadka mŕtvo narodených detí. Že to sa tak hovorí, že text by mal byť ako básen, to nie je pravda. Text by mal byť v prvom rade ako text, ale strašne záleží na tom celku, ktorý je. Viete, zažil som také vystúpenia, kde hral Elán a vedľa mňa sedel Pavol Zelenaj, taký nestor, má dnes 91 rokov a on to počúval a povedal, to není normálne, že ten chalan nezhorí. Pretože Jožo takú energiu zo seba vydáva. A to buď máš, alebo nemáš. Tak, teraz si to odskúšame, že ako vnímame, to zasa premostujem, to je taká naša moderatorská finta, poznáš to, Boris. Ako vnímame hudbu, ktorá nemá slova, či budeme len na tie, ako si spomenul, rozkorok a tak sledovať, alebo či si to aj tak nejak... Ale možno, že sa mi ešte niečo chce povedať, lebo si mi položil tú otázku, ale som ju nezodpovedal, že... Čo to je, keď teraz počúvam Elán? A ja aj teraz som nenašiel odvahu ísť na ten Slovan, pretože ja si myslím, že to už je parodia na Elán, že už by mali skončiť a to by bolo to ideálne, čo by sa tým pesničkám mohlo stať. Takže Ajsa. Thank you.
Aj sa u vás by som si jej zuby dal trhať. Toto je úžasné. Ale vieš, uvažujem o tom počas hrania, že aká je tá naša myseľ fantastická, že my nerobíme, čo chceme, ale čo musíme. Že to je pozoruhodné vystupovať, ako sa také pekné mladé dievča dostane k saxofónu. No stopuj, to teraz som zvedavý, no, ako prídeš ku koreňom. Ku koreňom tak, že to nie je také celkom jednoduché, že sami to chceme. Predstav si, že niekto alebo niečo nám vloží do mysle to, čo my nazývame talent, čo z Kojšova vytiahne jedného chalana z poslednej dediny, kde končí aj elektrina, a zoberie ho a vytiahne ho až do Prahy a do sveta a musí točiť také fantastické filmy. Je z neho Jakubisko. Ďuro Jakubisko, že Mirka nogu vytiahne niekde z chorvátskeho grobu a položí mu ruku na hlavu a je z neho fantastický herec. Že ten talent vytiahne automechanika z dedinky Réca. Volá sa Tibor Husár a stane sa z neho jeden z najlepších fotografov na svete. To je predsa úžasné, že takéto cesty Božie nás vedú. Keď dovolíš, ja by som povedal o Tiborovi Husárovi, ktorý hoci už nie je medzi nami a bohužiaľ teda išiel na svoju planetu. Nechcel by, aby som ho spomínal smutne. Tibor Husár bol zázračný človek. On mal takú moc, že on s každým urobil to, čo on chcel. Všetci ľudia mu radostne slúžili. Ak ho nepoznáte, musím vám povedať, že keď sa odohrala tá príhoda, o ktorej hovorím, tak mal 1,80 m a 164 kg, ale same svaly. Mal kučeravú hlavu, bradu ako Rasputin, veľké ruky, lebo bol pôvodne automechanik, a fotil ako boh. Zdalo sa mu, že Európa mu je malá, a tak sa rozhodol, že sa vyberie skúsiť šťastie v Amerike. Nevedel ani slovo po anglicky. Po mesiaci mi zazvonil telefón a ozval sa Tibor Husár. Hovorím, ahoj Tibi, už si doma? Nie, prosím ťa, som v New Yorku. Mohol by si ísť k mojej mamičke do Réci a priniesť mi do New Yorku sako? A ja hovorím, Tibi, ja chodím do New Yorku rád, ale neviem, či to stihnem. Prosím ťa, buď taký láskavý. Som mal strašne rád jeho takéto nápady. Išiel som do Réci, mal takúto malinkú mamičku, strašne milú, dala mi sako ako stan. A naozaj som priletel do New Yorku a Tibor ma čakal na Manhattane a zobral ma do Queensu, kde býval. A tam mal jednu izbu veľkú, na zemi mal matrace, tam deky, v ľavom kúte whisky, v pravom kúte svoje fotografie. A prezradil mi, prečo chcel, aby som prišiel. Českí a slovenskí umelci v New Yorku pripravili nádhernú výstavu a Tibor sa dozvedel, že tam príde kurátor moderného umenia v Bostone a chcel mu ukázať svoje fotografie, ale nevedel po anglicky a bál sa niekomu povedať, že mu to vyfúknu. Tá vernisáž bola fantastická. Boli tam naozaj najlepší umelci z celej krajiny, sa tam zišli Češi a Slováci, prišli tam novinári, prišli tam filmári a prišiel tam naozaj tento kurátor, neuveriteľný chlapík, taký ako sú v amerických filmoch tí miliardári. Štíhli, charizmaticky, mal na sebe kabát, umelecké dielo, ručne šité topánky. Mal takú malú chybičku, že jedno očko mu zabiehalo, škúlil. Ale v tej chvíli som si to ani nevšimol a cítil som, že má rešpekt ako indiánsky náčelník. Nedokázal som si predstaviť, ako ho oslovím. Ani vo sne mi nenapadlo, že o 2 hodiny bude sedieť v tej našej izbe v Queense na Tiborovom kufri a Tibor do ňoho bude liať rovno z fľaše whisky a budú sa rozprávať neznámou rečou. A tak si rozumeli ako rodní bratia. Tibor doňho nalial ešte trošku whisky a zdá sa, že si ho oblúbil, lebo mu navrhol, že ho naučí hrať hru Baram Baram Buc. Musím vám popísať, ten chlapík mal krček, jak taký hlinený vojačík, malinkú hlavičku, tak prečesané vlásky, pliecka jak Coca-Colová fľaša a Tibor bizon, čelo ako balkón, plecia jak zápasník, no niečo úžasné.
Ale tomu sa tak zapáčila tá myšlienka, že až štíkútal od radosti. Tibor do neho ešte trošku nalial, chytil ho za krk, zahol sa a tresol, ale tak, že ja som myslel, že tomu človeku odpadol vršok hlavy. Našťastie nie, mal príčesok. Tá parochňa odletela a ukázala sa holá hlava a na nej poldecové kvapky potu. Tibor sa zahol druhýkrát, tresol a tomu chlapovi sa narovnalo to škulavé oko. Prvýkrát v živote videl svet, ako naozaj je. Tiborovi sa to málilo a tak sa rozhodol, že ho to naučí naozaj, jak sa to robí. A tak mu tresol, že ten chlap zamdlel. Spadla mu hlavička, visel mu jazyk, tiekli mu slinky. Ale Tibor bezohľadne mu povedal, starý, a teraz ti ukážem svoje fotografie. A išiel po tie fotografie a urobil mu takú prehliadku a ten človek chrčal a spadla mu hlava na hruď. To si Tibor vysvetlil ako súhlas a podal, vedel som, že sa ti budú páčiť. Ak nedáš, ináč ja ti ich predám. To bolo niečo hrozné. Ja som sa tak strašne bál od toho človeka, že nám tam zomrie. Ale prebrali sme ho, otvorili sme okno, uvalili sme mu kávu, trošku sme ho prefackali, zavolali sme mu taxík a obliekli sme mu kabát, dali sme mu tú parochňu, aby si nemyslela manželka, že si ju zabudol niekde u kuriev. Posadili sme ho do taxíka a vložili sme mu tam na zadné sedadlo tie fotografie a poslali sme ho domov. Keby ste náhodou boli v Bostone, navštívte to múdeum moderného umenia, je tam stála expozícia svetovej fotografie a z Európy tam vystavuje Tibor Husár. Viete, niekedy ani nemusíte vedieť cudzie reči, stačí, ak máte dosť tvrdú hlavu. Krásny príbeh, veľmi sa teším, nečakal som, viem, že si priateľ s Tibikem, sme boli naozaj tiež dobrí priatelia, dokonca, máme veľa spoločných priateľ, Ľubo Jurík, Tibor Husár. A keď som ešte robil v Slovenskom tabaku, tak sme mali novú budovu na Mlynských nivách a vedenie firmy povedalo, že bolo by dobre tie steny nejako vyzdobiť a Tibike vtedy mal ateliér ešte u nás na Belopotockej ulici hore. A tak hovorím, Tibor, počúvaj, nemáš nejaké fotografie s fajčiarmi? Som vymyslel, že téma fajčiary, tabakový priemysel. A vyťahol ale také fotografie, aj okrem iného Miroslava Válka, významných Slovákov, ale z New Yorku, každý, kto bol proste s cigaretou. A sa mi páčilo na ňom, že ozaj si to váži, lebo to bol vtedy, to bola veľká zákazka, to bolo niekoľko desiatok fotografií. No ale prišiel potom Tibor a dal mi, akože som mu dohodil kšeft úplatok, tak dal mi tú fantastickú fotografiu, kde Milan Lasica s Julom Satinským sedia vo vane v tých lodičkách a druhú, tú cigánsku svadbu, to je, však on má aj veľkú knihu Cigáni, tá cigánska svadba, však on bol tiež taký vlastne jeden z nich, skoro by som povedal. Takže bol to veľký človek a veľmi sa teším a dobre, že si ho spomenul, lebo to je jeden z tých ľudí, z tých Slovákov, ktorí sa naozaj vo svete dokázali, ale aj takým tým svojim čudesným šarmom presadiť. On sa dostal k Sokolovine a tam sa s ním spriatelil. Ja som o ňom hovorieval, že on dokáže vytiahnuť cylinder z králika. Zdržal som sa trošku v New Yorku a už sa tak zozimilo a Tibor dostal nápad, že by si mal kúpiť nejakú koženú bundu. A v New Yorku je to tak, že na jednej ulici je 20 fotoobchodov, na druhej ulici je 20, čo predávajú televízory. Medzi 27. a 28. predávali Korejci kožený tovar. Tak sme sa s Tiborom vybrali, ako dve také skrine, sme tam po ulici sa motali a vošli sme do jedného obchodu, kde keď nás uvidel ten Korejec, tak mu zažiarili oči a mal taký zvláštny účes, že mal vyčesané vlasy do takej pagody, takže popod tie vlasy ste videli, že na stene je napísané fajčiť zakazané. A hneď nás ťahal tam, kde boli tie 4-5 XL bundy a Tibor si tú jednu vybral, dal si ju na seba a tá najväčšia bunda v obchode mu bola ešte o takýto kúsok malá. A Tibor bol fakt veľmi silný človek, chytil to,
stiahol a tá bunda mu na chrbte praskla ako hrášok. Ja som sa pozrel na toho Korejca a tie vlasy mu spadli a mali až po plecia. Ale Tibor si z toho nič nerobil, dal si dole tú bundu, podal ju tomu Korejcovi a povedal, nič si z toho nerob, stará ti ju doma zašije. A so slovami goodbye odišiel ako král z toho obchodu. Keď už ohováname tých našich priateľov, ty si napísal aj knihu Ľubošova finta. Áno. To je o Ľubovi Jurikovi. A vy ste tam na tej vašej Poľnej ulici boli taká dosť zvláštna partia tiež. Ľuboš ťa nespomína nejak veľmi v dobrom, musím povedať, ale tak napísal si jednu knihu. Nemá prečo. Boli sme 12 a z toho 10 skončili vo väzení. Ale bolo to dosť drsné, aby ste vedeli, aká to bola ulica, že tam boli veľmi aj chudobné rodiny. Takže keď sme išli v nedeľu po obede do kina, tak niektorí nemali tú korunu. A keď už bolo v najhoršom, tak vždycky hovorili, no čo sa dá robiť, ideme Geisbergovi vyfajčiť. Geisberg bol kotolník, predtým bol námorník, celý bol potetovaný. A keď nemali tých niektorých chudobných chlapci, tak zašli do kotolne a zarobili si tú korunu. Ale ja už od detstva viem, že fajčenie škodí, lebo potom ho zavreli. Nech sme sa od tej literatúry trošku dostali tak bokom. Ty vôbec nefajčíš, ako? Nie, teraz sa vážne pýtam. Ty si nikdy nefajčil, Boris? Spýtaš sa nás to všetkých? Ja som mal pocit, že si fajčil. Čo sme na javisku? Niekedy. Ani nepiješ už nič? Nie, opustil ma alkohol. Čo to ty máš za život teraz? Ej, tak to... Ja som býval dosť tuhý pivár. Roky som chodil s takou partiou na pivo a jedného dňa sme sa vybrali taká väčšia partia na dovolenku na Picundu. To bolo v Rusku také stredisko, kde Češi a Slováci bývali v hoteli Maják a dúfal som, že tam budú mať nejaké slušné pivo, lebo jak hovorí Jožo Raš, že v Rusku je všetko, ale nikdy nie na tom istom mieste. A keď sme tam prišli, tak mali hnusné poľské pivo, ale naozaj hnusné. A tak som na recepcii poprosil recepčného, že keď príde nejaké slušné pivo, aby mi zavolal, že kúpim celú bedničku. A za 3 dní volá a hovorí, Buria, mňam, mňam, Budejovický budvar. Kde? Na trhu. Kde je trh? No, to musíš prejsť celé mesto a tam už to uvidíš, je to nedaleko také hlavnej cesty. Tak som sa vybral na ten trh a prišiel som tam a to si neviete predstaviť, ruský trh. Hrdzavé pulty, celér, šrobováky, pančuchy, olej, no hrôza. Ale to bolo ešte za Sovietského zväzu, či? Áno, za Sovietského zväzu. A vzadu, za droteným plotom, bedničky s budvarom. Hovorím, kde ste, kto? Otvárajte, kúpim budvar. A za mnou taký hlas takého ruského trhovca. Nelzia. Počemu nelzia? Potomu. A čo, kedy môžem prísť, keď budeš predávať? Prídi cez obed. Vrátil som sa na hotel, keď som prišiel okolo 12.30 stupňov, muchy až padali horúco prach a už čapovali, ale viete, jak Rusi čapujú? Všetky budvary otvorili a do takéhoto 50-litrového alumíniového hrnca to vyliali a tam chlpy, papiere, muchy, proste katastrofa. A na tom slnku ten budvar vyprchaný smrdel, on mal takého jednookého pomocníka, a čapovali to do zavaranie nových pohárov. Vystal som rad, zobral som si 2 a to bolo príšerné. Teplý budvar na tom slnku. Som si hovoril, tak toto ja pomaly nevypijem. Exol som to a to mŕtve pivo v mojom tele ožilo. Začal som sa usmievať, hovorím, jaký milí ľudia. A išiel som a že si dám ešte a ten chlapík hovorí, kak tebi ja zavúd? Ja hovorím, Boris. Boria, mne nravica, kak ty vypil. I vodku by ty vypil. A prečomu nie? Idi sa mnoj. Zobral ma do takej búdy a tam sa krčila taká bledá, hrbatá žena. Nevedela, že či ju prišiel zbiť, alebo priviedol hostia. Hovorí, Marusia, gasti prišli, prinesi rybu. Ona odišla a donesla sušenú rybu zabalenú v novinách. Keď ju odbalila, na boku bolo zrkadlovým písmom napísané Maskovská pravda.
sadli sme si, on otvoril vodku, otvoril piva a tak sme mužsky si hovorili všelijaké veci o živote. Ale ja neviem, či to môžem pred dámami povedať, ale muži, keď pijú pivo, tak sú dve skupiny. Jedna, s ktorou ste synchronní a druhá asynchronní. S tými druhými sa rozpadne zábava. S tými, s ktorými ste synchronní, nadviažete sympatie. Raz som takto pil s pánom režisérom Rohačom a s pánom Sovákom u Zlatého tigra. A práve s pánom Sovákom som mal ten rytmus taký zladený, že sme spolu chodili tam na toalety. A pri druhej návšteve on mi povedal, Borisi, nemáte ten pocit, že nám to pivo inom pújčujú? A tak som mal takýto rytmus aj s tým trhovcom a tak sme po štvrtom pive a piatej vodke išli spolu, no ale to neboli záchody, to boli ruské hajzle. Katastrofa, udupaná podlaha, jarok tam našťané, naflusané, no katastrofa. Sme tam stali vedľa seba a to už som mal v sebe 7 pív a 7 vodiek a viete, to je iný človek ako ten triezvy, čo prišiel na ten trh. Viete, my muži pijeme s radosťou a hovoríme si, vejdi do tela mého a nečin tam nič zlého. A teraz lejeme do seba ten nádherný alkohol, ktorý má v sebe hviezdy, dúhu, vietor, motylie krídla, proste všetko to nádherné do seba nalejeme a máme v sebe, v organizme taký prístroj, ktorý to vydestiluje, to najkrajšie nám zostane v srdci a ten zvyšok posielame do sveta takým jantárovým oblúkom, to je naša pícha ako kohutov chvost. A keď tak muž stojí a posiela tú tekutú správu svetu, tak je z neho básnik. A zrazu počujem z boku hlas toho trhovca. Boria Hemingwaya, znáješ? Že ti poznám Hemingwaya. Som si oklepol posledné 3 kvapky a hovorím, dá, znajú. Aj on si odklepol a hovorí, ja tože. No povedzte mi, kde v Amerike si nahajzli pokecate o literatúre? Vrátili sme sa do tej búdy, ešte sme dojedli, dopili a tá žena mi dala na rozlučku sušenú rybu a zavaraný šípkový džem. Vrátil som sa do Bratislavy a keď prišli také sichravé večery, tak som, oproti nám boli potraviny, že Inge, tam som išiel dole, kúpil som si 4 budvary, fľašu stoličnej, vrátil som sa domov, rozbalil som tú rybu, sedel som, išiel som do kuchyne, nalial som ten budvar do kastrola, trošku som ho zohrial a popíjal som si a spomínal som, ako nám bolo dobre, keď nám bolo tak zle. Nenapodobiteľný Boris. Aj sa tlieskajú, rýchle hrajte, lebo sa nedostanete k tomu.
dámy a páni, mudr Alexandra Glebocka. Díval som sa na Borisa, si hovorím, teraz hľadí na ňu a ja si poviem, no, nejak som sa inšpiroval, nejaká otázka ma napadne, ale som si povedal, to je úplne jedno, lebo Boris už má 4 odpovede nachystané, vypointované, mám sa ťa niečo pýtať, alebo ideš? Tak, keď nemáš... Ešte prosím vás, otázka do publika, ako som povedal, toto je interaktívne show, vidíte, že ani ja sa moc k slovu nedostanem, ale mne to veľmi vyhovuje. Chce niekto sa Borisa niečo spýtať? Pýtať sa môžete, ale ja neodpovedám. To je klasická finta, to sme už v tom rozhlase prehliadli. Keď si sa ma teda pýtal, že či som už prestal fajčiť a to druhé, tak mi napadlo, ja mám strašne rád príbeh o tom, ako pristali ľudia na mesiaci a ten Neil Armstrong povedal, že to je malý krok pre človeka a veľký pre ľudstvo, ale ešte vtedy dodal, že veľa šťastia pangorsky. A keď pristali, tak sa novinári pýtali na všeličo a jeden sa aj pýtal, že koho to pozdravovalo. Povedal, nehnevajte sa. To je taká súkromná vec, že nerad by som o tom hovoril, tí ľudia ešte žijú. A tak ho neobťažovali, bolo mnoho iných tém a pozerali sa novinári, či to nebol poľský nejaký astronóm alebo ruský kozmonaut alebo tak, ale nič nenašli. Až po rokoch, keď bolo 15. výročie pristatia, prišiel ten novinár a povedal, Mr. Armstrong, tedy ste nám nechceli povedať, môžete nám povedať, že... prečo ste pozdravovali pana Gorského, no ja, áno, tak už nežijú tí ľudia. To boli naši susedia. Keď sme boli deti, tak sme hrávali na našej záhrade futbal a občas sme ku Gorským prekopli loptu do ich záhrady a niekto musel ísť po ňu. No a raz som to bol ja, bolo leto, boli otvorené okná a počul som, ako pani Gorská kričí, že ty chceš, aby som ti ho vyfajčila, toho sa ty dožiješ, až keď sa susedov chlapec bude prechádzať po mesiace. Pekný príbeh. To je odpoveď bez otázky. Pekný príbeh. Boris, máš nejaké, aby sme boli trošku aj k tej literatúre taký zhovievavejší, máš nejaké rituály? Ako píšeš? Píšeš večer, ráno, alebo si len tak sadneš a to tak do teba ide? Ja som vyštudovaný scenarista, dramaturg, mňa naučili na škole, že písanie je veľmi dôstojné povolenie pre muža, ale musí ho robiť každý deň. Je tu moja manželka, tak táto potvrdí, že ja každý deň veľmi skoro ráno vstávam, uvarím si kavičku a či je pekne, či je škaredie, či som na dovolenke alebo doma, tak ja 364 dní do roka ráno píšem. Aj na dovolenke? Skutočne? Pretože mi to robí radosť. Ja mám hru sám so sebou, že sa maximálne zamestnávam, lebo veľmi nerád stretávam sám seba. No dobre, ale OK, skoro ráno, čiže 5 zhruba. Nie, no tak teraz pravidelne aj dnes, aj zajtra vstávam o pol šiestej. O pol šiestej. A od šiestej do takej deviatej budem písať, lebo potom mám inú robotu. Písanie je remeslo. Ja som to vyštudoval a potom som to učil na vysokej škole a ja si myslím, že každého, kto by to chcel robiť a je dosť usilovný, takže viem naučiť za 6 týždňov písať tak, že bude písať novinové články, bude písať fejtony a môžeme spolu skúsiť napísať aj nejakú knižku. Napísať knižku, ako ma naučil môj otec, nie je otázka talentu, ale zadku. To je veľmi osamelé a náročné povolanie, pretože všetko to musíte vysedieť, ty o tom niečo vieš. Tak áno, Nemci tomu hovoria Sitzfleisch, tomu to vieš, že musíš, no. Ale tak text, to je zaujímavé, lebo pri texte, keď píšeš text nejaký piesňový, tak to si môžeš aj lahnúť, lebo keď ti hovoríš, že to ti tam z hora posielajú, a keď sa niečo do tvojej hlavy dostane tam z hora v noci napríklad, tak to nejako registruješ a zapisuješ si to, alebo... Lebo v noci často človek býva nejak inšpirovaný, doslova prepadávaný nejakými peknými vecami. Ja to volám humus. Ja mám odložené všetky svoje zápisníky a denníky od mojich 15 rokov a o všetkých mám prehľad a ja si zapisujem všetko, čo počujem, čo vidím, lebo len priemerní sa inšpirujú, tí najlepší rovno kradnú. Ja som bol u Borisa, mal som tu čest byť dvakrát u neho v Pálenici a
musím povedať, že veľmi ma prekvapilo, aký si ty systematik. Lebo keď to človek len tak počúva, tak máš pocit, že to je veľká improvizácia, že tam v tom, že potom sa to len zostrie a sa to odvysiela. Ale Boris mal všetko absolútne presne, pedantne pripravené. Takže tomu asi koľko hovoríš, že ráno píšeš žiadne knižky, texty alebo iné. A potom si povedal, že máš inú robotu, to znamená, chystáš si rozhlas, chystáš si nejaké moderovačky, alebo čo je tvoja iná robota? To je stále z tej školy. Mňa učili profesionáli scenaristi, to je iné ako romanopisci a básnici, ktorí písali seriály, ktorí písali nejaké veľké filmové scenáre. A to sa nedá spoľahnúť na inšpiráciu alebo na nejakú jednu prebdenú noc, že to je normálne jedna kovarská vyhňa alebo jedna stavba, ktorú staviaš, ale je dôležité, aby si si to obľúbil, že písanie to je výborné povolanie pre lenivcov. Ja som to presvedčal celý život môjho syna. Keď sa ti nechce nič robiť, začni písať. Lebo to je v podstate niečo, čo môžeš robiť sám. Keď si režisér, potrebuješ celý štáb. Keď si herec, musí ťa niekto obsadiť. Mal som taký pekný rozhovor s Milanom Lasicom. Bavili sme sa o tom, že v detstve som neznášal, keď sme boli na ulici a dvaja kapitáni žrebovali, že kto vyhrá a vyberali si hráčov. A keďže som bol malý sopliak, tak som sa strašne bal, že si ma nikto nevyberie. A Milan hovorí, no a predstav si, to majú herci celý život. No tak vidíš, medzi nami je v tom rozdiel, že ty si študovaný spisovateľ, ja som neštudovaný spisovateľ. Ty si študoval scenaristiku, som študoval elektriku, zahraničný obchod a pozri sa, som skoro tam, kde ty. Na čo si to študoval? No, študoval som to preto, aby som nestrácal čas tak ako ty. Ja som si myslel, že tie tvoje bonmoty máš načítané, ale vyzerá, že toho fakt napadlo teraz, že toto. Dobre to bolo. Borisko, troška tá téma, ktorá, myslím, že okrem iných tém pri tebe je taká dominantná, je cestovanie. Musím povedať, že veľmi máš ozaj ten dar, že tie zážitky z tvojich ciest vieš podávať veľmi vtipne. Tie tvoje tamtami, veď nakoniec to boli aj jedny z najpredávanejších kníh vôbec u nás na Slovensku. Ty to nejako počítáš, koľko krajín si navštívil, alebo aký máš kľúč na to, že ideš radšej do istého teritória, alebo tam ťa to nejako ťa, tam ťa to neťahá? Ja som začal cestovať preto, že som chcel vyzvať na súboj svoje neschopnosti. Ja som bol jedinačík a o mňa superili 4 tety, 2 staré mami a moja mama v tom, ako by ma mohli rozmaznať. A tak ja som bol také trulo, taký neschopný, rozmaznaný jedinačík, ktorý nemal vôbec nejaké schopnosti prežiť v tomto svete. A tak som sa pokúsil sa od toho odstrihnúť a vydať sa na cesty tak, že sa dokážem sám o seba postarať, o svoju bezpečnosť, že sa dokážem nakrmiť. A tam na tej ceste sa vo mne rozbehli také ozubené kolieska, o ktorých som ani nevedel, že ich mám. A najmä na tých cestách som sa nádejal, že nájdem niečo, čo bude odpoveďou na nezodpovedateľné otázky. Že uvidím niečo naozaj zázračné, naozaj neuveriteľné. Môžem povedať, že som prešiel dvakrát okolo sveta a že tých zážitkov bolo málo, ale boli. Mal som to šťastie, že som sa ocitol v Indonézii, keď tam bol otec Janka Počiatka, Ižo Počiatek, a ten mi povedal, že na ostrove Flores žijú slovenskí misionári a že to sú najúžasnejší ľudia na svete. Že nemôže im dať vedieť, lebo nemajú spojenie so svetom, ale že keď tam prídem, mám sa pýtať na otca vojenčiaka a on sa o mňa postará. Kúpil mi letenky pre firmu Merpati, to bolo malé lietadielko, kde bolo iba 5 pasažierov plus pilot a leteli sme tak nízko nad morom, že sme videli veľké ryby v mori. Jeden z tých mužov v lietadle mal kolárik a krížik, bol to kňaz
Švajčiar a spýtal sa ma, že kam letím. Ja som povedal, do Rutengu, on hovorí, že to je samozrejme, ale za kým? Ja som povedal, za otcom vojenčiakom. A on sa začal smiať. A hovorím, prečo sa smiete? A on povedal, otec vojen ho volali. Otec vojen neklamal. Predvčerom na raňajkách povedal, že sa mu prisnilo, že priletí niekto zo Slovenska. Pristalo lietadlo na takej hrbolatej pristávacej ploche a tam stál jeden z najkrajších ľudí, akých som videl. Aj moja manželka ho milovala. Otec vojenčiak, slovenský misionár. Vyzeral ako svätý otec. Mal biele vlasy, nádherné modré oči, takú ružovú detskú pokožku, ale najmä okolo neho bola aura nekonečnej dobroty. A keď som vystúpil z lietadla, povedal, nuž, prišiel si, syn môj. Posadil ma do džipu a viezol ma niekoľko hodín do svojej dediny, ktorá sa volala Bena. Bol tam sám, ale bol pre tých ľudí najväčšie dobro. Otec vojenčiak im postavil nemocnicu, futbalové ihrisko. Keď bolo treba, tak si obliekol montérky a pomáhal im robiť cestu. Nikomu nič neodmietol. Keď sme tam boli tretí deň, tak prišla výprava polonahých domorodcov z kmeňa Mangaraj. Prišli otca vojenčiaka poprosiť, aby im vymodlil dážď, lebo je také sucho, že zomru celý kmeň. Otec vojenčiak im to prislúbil, a na druhý deň naložil do džipu všetky tie rekvizity, ktoré budeme potrebovať a vyrazili sme na cestu, ktorá bola ako vyschnuté koryto rieky. Išli sme dlho, asi 8 hodín. Prišli sme do dediny, kde žili ľudia ako pred 1000 rokmi. Takmer nahí, pobehovali tam takí vychudnutí psi, bolo všade nahádzaného veľa všelijakého neporiadku a boli tam chatrče na koloch. Jednu takú chatrč nám pridelili a otec vojenčiak začal postiť a rozložil si tie veci. Podvečer mi povedal, syn môj, ľahni si, ja sa pôjdem pomodliť a ráno ťa zobudím. Tam v tých tropoch je o 6 ešte svetlo a 6:01 minúta už je tma. A začne džungla, začnú tie zvuky, vtáky, všelijaké zvery tajné. Otec vojenčiak sa vybral smerom tam k tej džungli a ja som zvedavec a tak som išiel v jeho pätách a prišiel som na miesto, ktoré nikdy nezabudnem. Otec vojenčiak tam postavil kaplnku a teraz bola tá kaplnka plná horiacich sviečok a otec vojenčiak, tvár v rukách, sa sústredene modlil. Raz som sa ho spýtal, otče, ako to tu vydržíte? On povedal, ej, syn môj, vďaka modlitbe, ale musí byť vrúcná ako láska. Zahambený, že ho takto pozorujem, som sa vrátil do tej chatrče a od unavy som zaspal. Zobudilo ma na svitaní, vošiel otec vojenčiak, zťažka si sadol na postel a povedal, ej, syn môj, nepodarilo sa. A o minútu začali padať na palmovú strechu prvé kvapky. A za 5 minút lialo ako v Treťohorách. Vybehli tí domorodci nahy a tancovali tam na takom námestičku a otec vojenčiak mlčky začal baliť, naložil tie veci do džipu a vyštartovali sme. A keď sme vychádzali z dediny, tak dvaja takí polonahy domorodci vliekli svinku, ale tak, že mala vyklbenú nôžku. Kvíčala strašne. Otec vojenčiak otvoril okno a v tom nareči Mangaraj sa ich spýtal, kam vlečiete to prasiatko? Oni mu povedali, ideme ho obetovať tomu tvojmu Ježiškovi Kristovi. Otec vojenčiak zavrel okienko a dlho, dlho sme išli mlčky. Asi po hodine povedal, ej, syn môj, ani neviem, ako sa mi to podarilo. Sľúb mi, že za môjho života o tom nikomu nepovieš. To som dodržal. Pekný príbeh. Tak môžeme ešte jeden? Jasné. O zázrakoch. Že sme boli s domovákmi a veľmi rád pomáham Julovi Hronovi z Autoimpexu s deťmi z domovou a raz sme išli na exkurziu do takého veľkého podniku a tam pre tie deti pripravili aj obed. A bola sviečková na smotanie a knedlíky a jeden taký rómsky chlapček to raz, dva zjedol a išiel k tomu pultiku a pýtal si od tých kuchariek duplu.
A oni mu radi naložili plný tanier, on si ho zobral, odchádzal a tak uchákali, že chlapček, a tie zázračné slovička, a on povedal, prepáčte, čári, bári, fúk. Cigáni sú úžasní. Keď som bol niekedy na jaru Mariana Čekovského hostom v jeho show, tak tam mal takú kapelu slomničky cigánsku, echtovných cigánov z osady piatich a keď zahrali vynikajúco, tak hovorí tomu kapelmajstrovi, Julko sa volal, hovorí mu, Julko, a vy poznáte noty? A Julko hovorí, Bobetá, ledie. A keď hovoríš, že tie cestovateľské zážitky, nech sa páči. Nie, čak ja milujem tieto romské, že našli policajti... Ešte máme hodinu, Boris, pohode. Našli u jednej romky prsteň a ona tvrdila, že ho teda neukradla. No a že prečo si ho neodovzdala? Tože keď som ho našla, som sa pozrela, tam bolo vyrité, že navždy tvoj. Už keď tých Romov spomíname, mali sme tu, pamätáte sa na tomto pódiu, to bolo asi najväčšie predstavenie, čo sme mali. Bola tu Brigida Selidová so svojou kapelou a Cigánski diabli, kompletne nastúpení s vokalistkami, 21 ľudí, tuším, tu bolo. A na záver, Silvia Šarkeziová a Brigida Selidová dali ten slávny cigánsky hit Duj, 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 daj, šuj, duj. Proste nádherné to bolo, ťažké emócie. A keď dospievali, tak aj hovorí, dečata, počúvajte. To je tak notorický hit toto, konečne by ste nám už mohli povedať, o čom to je. A teraz oni úplne stúhli, že nevedeli, že čo spievali. A teraz tá Brigita hovorí, no vidíš, taký sme my cigáni, my už ani cigánsky nevieme. A potom jeden z muzikantov nám to tak zložito preložil. Ja som mal prepáčiť, lebo ty si hosť, ale zišiel mi na taký jeden zážitok, nečakane vtipný, keď som sa stretol v Kašmíre s Dalaj Lámom, to sa veľmi dlho na tom pracovalo, nebudem ten celý príbeh hovoriť, ale záver je naozaj milý. Povedali mi, keď som prišiel do toho mestečka Lech, tam bola nejaká spoločenská akcia, kde bola aj Dalaj Lama, a povedali mi, že mám ísť do hotela toho a toho, a že keď sa k tomu hotelu dostanem, tak tam už potom ten človek, ktorý na mňa čakal, ma k Dalaj Lamovi privede. Tak ja som sa potešil, utekal som do mojho hotela, vzal som si nové čisté tričko, bo tam je stále vlhko prach, však to poznáš, aby som aspoň nejako vyzeral. Všetko sa podarilo, prosím vás, stretol som sa s Dalaj Lamom, sme sa pozhovárali, vyfotili sme sa pekne, prídem do nášho hotela a tá zvyšná časť našej expedície boli splavovať rieku Hindus. Čo bol tiež teda ako admi, to bol proste vážny výkon. No a sedíme v tom hotelovom atriu a chlapci hovoria svoje zážitky zo splavovania Hindusu. Ja som tam tak v kúte sedel, potom sa jeden ku mne obratie a hovorí, Jože, ty si čo dneska, kde si bol? Nie, ja som bol s Dalaj Lamom. Ale no dobré, ale fakt, čo si ako robil? Ja som bol s Dalaj Lamom. Nikto mi to neveril, ale potom mi zišlo na um, že mám foťak, tak som im ukázal na displeji tú fotku, ako som s Dalaj Lamom. A on chytil záchvat smiechu, ten chlapec, a hovorí, počúvaj, vieš, akom tričku si bol u Dalaj Lámu? Prosím vás, ja som bol u Dalaj Lámu v tričku, na ktorom bolo napísané všetko najlepšie želá Jožo Pročko. Lebo Jožo má také trička, dala mi ho a ja som si to nevšimol v rýchlosti, tak mu potom volám, že Jožo, bol si so mnou u Dalaj Lámu, tak bol celkom spokojný, musím povedať, že stávajú sa veci. Keď bol prezident Kováč u... Borisovi tlieskajte. Nie, ja to tlieskajte mu. Keď bol prezident Michal Kováč u Svätého Otca, tak zobral so sebou takú malú skupinu ľudí a medzi nimi aj Olivera Andrašiho. A keď sa dostali konečne na rad, tak Michal Kováč povedal Svätému Otcovi, to je naša skrytá kamera. Tie známe, spomenul si Mira Nogu, sme išli, inak to bol tiež neuveriteľný zážitok. V Montreale sme tam boli na Formule 1, že keď som bol v Slovenskom Tabaku, a to bolo v čase, keď som zúfalo zháňal Karola Kálaja, lebo potrebovali sme tiež nejaké fotografie. Nikto nehlasil sa, nebral. Ideme do Montrealu a Miro Noga vtedy hral v tej jednej mojej hre a mi hovorí, že počúaj, tam niekde mám nejakú sesternicu v Montreale, 3,5 miliónové mesto. My tam prídeme, idem po tom bulvári Svätej Kataríny, krásne počasie, a naraz počujem, Jožko,
Ja som tomu vôbec nevenoval pozornosť, mi pripadalo také absurdné, že v Montreale, Jožko, no ale hlas silne pribehol ku mne, Karol Kálaj. Jožko, ty čo robíš v Montreale? Karol, neblázni, ja ťa zháňam a ty si v Montreale. Prvý for a druhý, prosím vás, prídeme s tedajším môjim šéfom, Viktorom Maťovčíkom, do takej predajne v tých obrovských podzemných nákupných centrách, nejakú kabelku chcel kúpiť manželke, tak sme tam prišli. A medzi sebou sme sa zhovárali po slovensky, čiže tá predavačka to zaregistrovala. Jej, a vy ste Slováci, že odkiaľ, že z Bratislavy sme. Ale nehovorte, ja tam mám bratranca, že ak sa hovorí, že Miro Noga. Neuveriteľne, fakt. V 3,5 milióna meste stretnete jeho sestry. Keď si hovoril o tom tričku, čo máš od Joža Pročka, tak mne nejak život doprial, že keď som kamkoľvek išiel, tak som mal nejaké medzipristátie v Bangkoku. A v Bangkoku je najsympatickejšia čínska štvrť na svete. Veľmi rád som tam išiel a vždy to bolo iné. Na každej uličke sa niečo zmenilo, takže to bolo ako také divadlo. A raz som zablúdil a dostal som sa až hlboko do tej čínskej štvrte a uvidel som výklad a tam boli nádherné trička od firmy Bota a boli na nich impresionisti, také staré lietadlá, balóny. A tak som si hovoril, takéto trička by som chcel, ale určite Číňania na mňa nebudú mať. Vošiel som do toho obchodu a tam jeden Číňan vydal zvuk, ako keď šlapnete kocúrovi na chvost, vyskočil do vzduchu, dopadol a začal okolo mňa chodiť a hovoril extra, extra large man. Extra, extra large man. Vysvetlím. On pred pol rokom kúpil vo výpredaji trička veľkosti 4XL. A keď ich doniesol, tak mu povedali, ty si sa zbláznil, taký muž nežije. A on povedal, uvidíte, že jedného dňa príde a ja mu tie trička predám. Ale ten muž nechodil a nechodil a tak on mal 4 dcerky a nacvičil s nimi také číslo, aby toho človeka oslnil. Z ničoho nič zatlieskal a z dverí vytancovali na špičkách 4 Číňanočky a mali trička od nosíka až po zem. To bolo niečo také úžasné, že som ich všetky kúpil. Teraz bude leto, tak v niektorom z tých tričiek ma uvidíte. Teda v troch. To štvrté som daroval Vladovi Sotakovi, ale nenosí ho, lebo je mu malé. No a Tibor chudák už umrel, takže tomu sa tu už nedostalo. Ajsa, áno, dáme si. Ale keď sa vám nechce hrať, radšej chcete Borisa počúvať, tak pokojne. Thank you.
Musik zum Träumen, Paul Polanski. My way. Aj sa, môžem sa spýtať, trošičko, aby sme ho s ľuďom približili, čo je taký nejaký, také pojitko medzi medicínou a hudbou, alebo čo vám je srdcu bližšie, alebo prečo študujete medicínu a hráte, alebo čo, s čím ste začali? Tak začala som jasne, že s hudbou. Pokojne si sadkajte, máte. Už od malička. Najprv som začala vlastne na husle, potom na klarinet a neskôr som sa dostala ku saxofónu. Ste z také hudobnej rodiny, alebo... No, práve, že je to také, že rodičia sú hudobne hluchí, jak sa hovorí, ale všetci súrodenci sa venujeme hudbe a vlastne umeniu. Takže dá sa povedať, že to tak preskočilo generáciu. A no teda, že čo je medzi hudbou a medicínou. Neviem to tak popísať, ale je to vždycky taký oddych, keď sa proste veľa učím a tak, že potom si idem zahrať a je to proste také, no, pohoda. Aj hráte niekde? Môžeme vás niekde vidieť, okrem YouTube, tak samozrejme, ale máte nejakú kapelu alebo chodíte niekde hrávať? Áno, hrávam s kapelou. A hrávam taktiež v Rakúsku ešte s jednou kapelou. To sú skôr také zábavy, festy. A jasné, že na YouTube máme tiež aj s kapelou. A budem hrať aj napríklad v Trenčine ešte toto leto a niekedy na námestí. Môžem vám prezradiť, viem, že táto dáma proste zmaturovala v mestečku, ktoré sa volá Streberdorf. Kto vie po nemecky, pekné meno, že? Streberdorf, dedina Streberov. Takže ten, Biflošov. Dedina Biflošov. OK, držíme vám palce. Ďakujem veľmi pekne. Mama, otec, keď vás nepočujú, spokojný? Hej, spokojný. Mama super. Sedí, čak. Aha. Mamina? Mamina, potlesk. Ináč, toto bola nádherná pesnička, krásne ju spievala pani Hanna Hegerová s geniálnym lasicovým textom. Ale... O tých čerešňach, to. A najlepšie ju spieval ale Frank Sinatra, úplne neuveriteľne. Máme takú schopnosť, že on ju spieval aj 40 ročne, aj 50, aj 60, aj 80 a bol stále lepší. Ja neviem, ako tebe sa zdarilo, mňa celý život nejaké povinnosti posielali do Ameriky. Dokonca jeden časopis ma oslovil a robil som takú cestu križom cez Ameriku, vznikol taký časopis Amerika z rýchlika. A potom sa mi stalo niečo, že už sa mi do Ameriky nechce ísť. Teba to láka? Vieš čo, ja som bol v Amerike dvakrát a potom druhom ráze už ma to ani veľmi neláka. Cítil som sa tam veľmi ponížený, lebo na letisku v New Yorku ma nechali vyzuť, však to oni robia s každým, a mal som takúto dieru na pete, ponožku, strašnú dieru, a oni sa na mňa úžasne zabávali. Ja som povedal, neexistuje do Ameriky, ja z nej pôjde. Ja na otázku, či by som vedel žiť v Amerike, odpovedám áno, keby som sa tam narodil. A Amerika je obrovský kontinent a niektorí ľudia sú fantastickí. Žije tu v Bratislave jeden veľmi sympatický, šikovný, schopný Američan, náš kamarát, ktorý sa tu dokonca oženil, má tu deti a veľmi dobre sa tu cíti. A raz sme išli s ním a s mojim synom Oliverom na víno a ja som objednal 2 deci, Oliver objednal 2 deci a pozrazu hovorí ten náš kamarát, že tretí 2 deci už neobjednávajú, to by som asi musel platiť ja. A vysvetlím, ja som druhý najšetrivejší človek na svete. Prvý je môj mother. A víš, že to je u nás tak, že my proste si strašne vážime ten dolar. A tak sme kúpili ešte nejaké víno, popili sme a o nejaký čas sme ho stretli v meste a bol celý taký rozjarený. A hovorí, čo je, čo sa deje, čo je nové. Ale že víš, ten môj Johnny, ten starší, ten už má asi tak 10 rokov a povedal, že daddy, že kúpime pre mňa iPad. A ja som povedal, víš čo, objednáme z Amazon, lebo my neplatíme to DPH, to bude lacnejšie, objednali sme, ale ja mu hovorím, že počkaj, Joe, ale to ty z vreckového musíš zaplatiť, to samozrejme, daddy. Za 2 týždne prišiel iPad, sme rozbalili,
on bol šťastný, úplne žiaril. A ja mu hovorím, že dobre, Johnny, ale teraz dones ti peniaze. A on odišiel to, čo si našetril. A donesol celý ty peniaze. Ale ten ti tak plakal, úplne prúdy slz mu tekli. Ja som bol taký happy, že je tiež lakomý. Nemusí to byť Američan. Viete, že máme kamaráta, robil zvukára kedysi v televízii a on je záhorák. A rozprával mi, že mu zomrela teta Anka a na kare mu hovorí bratranec, že ja nikda nezapomenem na tie Ankine chweby. A že ja som nevedel, že teta Anka piekla chlieb, ale že ne, nepiekla, ale že keď naši išli do nočné, tak ma vždycky nechali u Anky a ona odrezala uzené a dva chweby a dala to uzené medzi tie chweby a vložila to do lednice. A ráno to uzené zebrala a tie voňavé chweby mi dala do školy. Ja ešte, už keď si sa tak rozšupol k tej Amerike, som bol vtedy poslanec a išli sme do Spojených štátov na nejaký kongres, lebo čo to bolo. A to naozaj, v tom sa zhodneme, že oni si tak, to je až na hranici urážky, ako si robia srandu zo svojich politikov, vtedy bol prezidentom George Bush Jr., tak z neho si robiť srandu za až také umenie nebolo, lebo o ňom bolo napríklad známe, že to je reálny príbeh, že keď preberal čestný doktorát univerzity Yale, tak mal príhovor samozrejme a povedal študentom a povedal, tým najlepším z vás chcem zablahoželať a tých najhorších chcem utešiť, každý z vás raz môže byť prezidentom. Ale mal som taký pekný zážitok, tam dostať rôzne také tie stickersy, nálepky s rôznymi šialenými nápismi a ja som si kúpil, kde bolo napísané Don't steal, government hates competition. Nekradnite, vláda neznáša konkurenciu. A ja som mal vtedy novú diplomatku v našom poslaneckom klube, sme dostali každý drahú, krásnu, koženú diplomatku, prosím ťa. Ja som si to v tej Amerike, keďže som to kúpil v obchode, nalepil pyšne na tú diplomatku. Prišli sme domov, my sme boli vtedy vo vládnej koalícii a chodil som s tým do parlamentu. To bolo aj v novinách potom. Tak ma upozornili, ale úplne vážne, rôzne úrovne, a včítanie vtedajšieho predsedu vlády, že aby som si láskavo zlepil tú nálepku, lebo nebolo to vhodné písať o vlastnej vláde, že sa bojí kompetencie, ale to nešlo dole. Lebo to bol americký lep, samozrejme. Ja som potom musel tú aktovku, normálne som prestal nosiť, to sa nedalo odtrhnúť. Takže to je môj smutný zážitok z Ameriky, prišiel som o diplomatku. Teraz tak hovoríme, že ja nechce sa mi do Ameriky, a nechce sa mi tam, a nechce sa mi onde. My sme žili veľkú časť života tak, že Západ to bol iba sen. A keď sme sa tam náhodou dostali, tak ja mám také strašné spomienky z hraníc, že keď si na to spomeniem, tak mám v žalúdku hrudu ľadu. Raz ma pozvala kapela Braňa Hronca do Švédska a tak som sa za nimi vybral a tam sa išlo cez NDR, cez Sassnitz a zo Sassnitz išla loď potom do Trelleborgu. Do Sassnitz som prišiel večer, ubytoval som sa v malom hoteliku a na druhý deň ráno na svitaní som sa vybral do prístavu, ale bol to ďaleko, tak som si stopol taký kamión od firmy Jansky. Viezli z Istanbulu látky, veľmi príjemný, prišli sme do prístavu, jeseň, sever, Severné more, olovená obloha a nemecký, východonemecký policajt a hraničiar. Vyzerali, aké si sa chýbala im len tá smrtka. Taký bledý, prísny, zlý. Jeden mal takého špeciálneho psa na vyhľadávanie drog. Keď zistili, že tí chlapi vezú látky z Istanbulu, tak okamžite im kázali pol nákladu vyložiť. A ja som si sadol, položil som si taký vak k nohám, zapal som si cigaretku. Pozeral som hovoril, no, želám im, aby im nič nenašli, ale keby niečo, tak aspoň uvidím niečo ako Tatort. Z ničoho nič začal ten vlčiak vetriť, ale tak, ako v kreslenom filme. Všetci spozorneli, on vyskočil, začal trhať tou vôckou, ten chlap ho pustil a ten vlčiak sa rozbehol smerom k tomu kamionu
minul ho a dobehol k tomu môjmu váku. Oni odistili samopaly, mne zastalo srdce a teraz všetci čakali, čo sa stane. Dobre to dopadlo, viete, mama mi vysmažila na cestu dva rezne. A tie presiakli cez to plátienko a pes, cvičený na drogy, neodolal a robil to, čo som robieval ja u mami v nedelu. Zavíjal od rozkoše. Za prvé som bol šťastný, že ma nezatkli a za druhé bolo krásne poznanie, že aj nemecký policajný pes je tiež len človek. S tými hranicami, možno si spomeniete, ja už som zmenil Jožka Golonku, tak Jožo spomínal, to je jeho známe príbehy, ale veľmi milé, že keď chodili cez hranice reprezentačné mužstvo Československa, no a samozrejme valút bolo málo, tak Joži si navrtal do hokejky, teda do zvrchu, strčil tam, zošúlal marky nemecké, dosť ich bolo, strčil to do toho vyvrtaného. A keďže každý z hráčov mal 15-20 hokejok, tak on si tu, kde mal tie peniaze, obmotal zelenou izolačkou. Všetky ostatné boli čierne. Aby vedel, že v ktorej má tie peniaze, samozrejme. Prídu na hranicu, tu na Bratislave, Petržalke, prídu na hranicu a tam ten colník sa vrhol na nich, ale to bola vlastne pohraničná polícia. Vrhol sa na nich a nadšený, že sú tam hokejisti, že sa môžu s nimi fotiť a tak. A pán Golonko, ja vás milujem, vy ste môj favorit. Viete čo, môj syn ten je úplne zbláznený z vás. On by si, jemu sa splní sen, keby mohol mať aspoň jednu vašu hokejku. Ten Jožo, ale jasné, nech sa páči, však vyberte si. Jej tá zelená by sa mi páčila. A zobral mu tú zelenú hokejku. Takto dopadol Jožo Golonka. Ja som prvý raz išiel na západ, keď som mal 17 rokov s basketbalistami. Naši funkcionári mali vymyslené, že tesne pred Vianocami sme chodili hrať do Viedne družobný zápas s nejakým robotníckym klubom. Takže išli najmä funkcionári a potom zobrali pár dorastencov, aby muži nemuseli hrať, aby išli rovno na tzv. Kaufy. A vtedy sme na Maria Hilferstrasse, dopočuli, ja, že na Maria Hilferstrasse u Kleina vymieňajú jedna ku jednej korunu a šiling. A tak sme všetci pašovali 100 koruny a prišiel náš technický vedúci, keď už sme boli vo vlaku a hovorí, chalani, ja vás poznám, vy ste hovada, vy určite pašujete nejaké peniaze. Ja vám hovorím jednu vec, keď vám ich nájdu, tak vám ich vezmu a ešte budete mať nepríjemnosti na škole. Tak sme chceli tie peniaze zahodiť, ale hral s nami jeden chalan, ktorý sa volal Peter Miklečič, trošku račkoval a ten povedal, viete čo, vyzbierajte to a ja vám ich preveziem cez hranice. Tak sme sa vyzbierali a on zostal sám v jednom kupe, takže keď išli colníci, tak sa od strachu tak potiel, že si mysleli, že je ťažko chorý a nechali ho tam. Keď odišli, vtrhli sme do toho kúpe a sme hovorili, Peterko, kde si naša záchrana, daj nám tie peniaze. A on hovorí, že chláni, prepašte, ja som si ich dal do treniek a od strachu som sa posral. A my sme povedali, nevadí, peniaze nesmrdia. A išli sme tie osraté peniaze umyť do tej malej kúpeľničky, ale tam už takých stálo 6. A keď sme vystúpili, tak na Westbahnhof bola taká sklenená stena a tam Česi a Slováci lepili na tie okna tie mokré stovky a čakali sme, kým uschnú a budú padať ako na jeseň liste. Keď mi uschla moja osratá stovka, tak som sa vybral na Maria Hilferstrasse tam k tomu Kleinovi a strašne som túžil kúpiť niečo úžasné, západné, celú rodinu obdarovať, viete, prvý raz na západe, to bolo kedysi, viete, že v Bratislave, keď mal niekto Malborku za uchom, tak to už bol najväčší král, cigarety sa predávali len po jednej v Kaltone v šatni. No a tak som prišiel do toho Kleina a naozaj mi vymenili 100 korún za 100 šilingov a ja som to tak pozeral, ten Klein, to bol polo bazar, polo porno shop. A čo by som tak mohol kúpiť? A zrazu som uvidel pod sklom pultu úžasnú vec.
to bolo vtedy niečo ako od mimozemšťanov, vyzliekacie pera. To bolo pero, kde na tom pere bola dievčina, ktorá mala to si pamätáme, to, atramentové plavky. A keď sa to otočilo, tak ona spravila striptiz. A tie pera stáli 10 šilingov kus. Kúpil som ich za tých 100 šilingov 10. Pre mamu, pre otca, pre strika, pre starú mamu, pre starého otca. No úžasne. Zabalili mi ich do takého čierneho igelitového vrecuška, prelepili to a keď som vyšiel odtiaľ, tak už som nemal ani šiling a do odchodu vlaku ešte chýbali 2 hodiny. A tak som chodil po tej nešťastnej Mária Hilfestrasse, trošku mrholilo a tak mi napadlo, že keby som si pozrel tie pera, takže by ma to trošku zahrialo. Tak som vošiel do jednej pasáže, rozlepil som opatrne to vrecuško, vybral som pero, otočil som nič. Druhé nič. Boli v zlave, lebo ten atrament bol zaschnutý. Iba na jednom jedinom bol ten atrament tak nízko zaschnutý, že bolo vidno bradavky. To som daroval starému otcovi, lebo toho som mal najradšej. Za socializmu som robil chvíľu v zahraničnom obchode a to bolo tak, že keď sme šli na západ, tak museli ísť dvaja. To je zaujímavé. Tak do mňa chodil vždycky šéf môj, tak vždycky dvakrát sme boli. A pamätám sa, že... A zároveň bol predseda základnej organizácie KSČ vo firme. A boli sme v Paríži a on nevedel francúzsky vôbec nič. Nevedel nič. A tak furt chodil okolo mňa a hovorí mi, súdruh Banáš, očúvajte, vy viete francúzsky, viete, no však súdruhovia ma popýtali, také časopisy nejaké by som im chcel donesť. Hovorím, jaké súdruh, nechcem teraz to meno hovoriť, chudák není medzi nami, no viete, také s tými dievčatami. Dobre, však to máte v každej trafike, si kúpte, no ale viete, ja im to tak neviem povedať. No, ja som sa na to vykašľal, on nakúpil, ja som tam rokov nakúpil a teraz počujete, prichádzame, nastúpili sme do lietadla, prichádzame v Prahe na Ruzine a on má v igelitovej taške, dajme 15 porno časopisov mal. Hovorím, súdruh Banáš, očúvajte, mne to vypadáva z kufra, ja mám strašne plný kufor, nezeberete mi to? Tak viete, to bol môj šéf, tak predseda stranickej organizácie, on, tak dajte sem. Dal som si to do kufra, počúvajte. A pamätám sa, vtedy dával Husák rozhovor pre západonemecký Spiegel. A Husák bol na prvej strane a ten rozhovor oni strašne skresali. To bolo strašné volačo, ale Husák bol na titulke. Ale to bolo prísne prohybované, ten rozhovor. Ale v lietadle to mali, tak ja som si to zobral a hodil do tej tášky. No tak, a išli sme vedľa seba, jak nás tí colníci kontrolovali, môj šéf prešiel, už tam čakal, spokojný, že prešiel. No ale mne hovorí colník, otvorte, čo máte, ako v príručnej batožine. Otvorím, kúkne Husák, Spiegel na titulke. Ešte tam máte niečo? Čo, pozrite sa tam. Teraz začal sa hrabať a vyťahoval jeden za druhým tie pornografické časopisy. Díval som sa na môjho šéfa, ten chudák sa tak díval. Počúvate, pointa? Ten colník zobral tie časopisy, všetky tie porno mi zhabal, chytil to Husáka, hodil mi ho do kufra, povedal, to si môžete zobrať. A ostatné bolo preč. Najväčšiu kurvu ti nechal, čo? Tak sme dopadli. Dobre, keď už tak spomíname, tak ja som prvý raz vôbec vycestoval do zahraničia veľmi skoro. Bol som v pionierskom tábore na Oravskej priehrade a hneď prvý deň veliteľ tábora súdruh Mikulka povedal, že 5 pionierov, ktorí nazbierajú za tie 2 týždne najviac dobrých bodov, pôjdu na výlet do Poľska. To nebolo ako dnes. Poľsko bolo viac ako Bangkok, to bolo viac ako na mesiac. V tom čase moja mama mala ísť do Maďarska a potom im to zakázali, ale aj tak na ňu chodili sa ľudia pozerať, že to je tá pani, čo mala ísť do Maďarska. Tie body dobré boli za upratovanie, čistenie zemiakov, zbieranie odpadkov, proste za veci, ktoré som nemal nárok získať, ale ja som o tom Poľsku strašne sníval, lebo som počul, že tam dostať texasky a že tam hrajú taký Western Rio Bravo. A tak som si predstavoval, že keď tam pôjdeme, tak si kúpim tie texasky a ujdem im a pôjdem sa pozrieť na Western,
čo som ani nevedel, že čo je. A také sny som mal úžasné, realistické. A vždy som sa zobudil, ja sa do toho Poľska nedostanem. Na konci toho tábora sa hral futbalový zápas Východné Slovensko proti Západnému. A ten zápas sa skončil 0-0 a mali sa kopať jedenástky. A superov kapitán netrafil a náš kapitán sa tak triasol, že nebol schopný ísť tú jedenástku kopať. Ja som začul v uchu zvuk zlatej trúbky, rozbehol som sa, zavrel som oči, kopol som a dal som gól. To bola taká sláva, akú som už potom nikdy nezažil. Boris, úžasné, úžasné, čo by sme pre ňo spravili? Ja som povedal, vezmite ma do Poľska. To je nápad. Na druhý deň sme išli šiesti na Oravskú priehradu a tam čakal taký dosť veľký motorový čln. Posadili sme sa do toho člna, jeden človek to šoferoval, súdruh Mikulka mal kapitánsku čiapku a to jazero bolo také, teda tá priehrada, to bolo také záhmlené, išli sme oproti takému rozostrenému horizontu dosť dlho. A počase zrazu ten čln zastal a súdruh Mikulka hovorí, milí pionieri, možno ste si to ani nevšimli, ale práve sme prekročili československo-poľskú hranicu. A my, že hurá, hurá, hurá. A ten svinia sa naklonil k tomu chlapikovi, čo to šoferoval, niečo mu pošepkal a ten otočil ten čln a vrátili sme sa späť do tábora. Bože môj, to bolo strašné. Tí chalani ti tak nadávali, že už v živote nezodvihnú jeden odpadok a neustilu si ani nič. Ja som išiel do PNS-ky, kúpil som pohľadnicu a napísal som, milá mamička, milý otecko, ani netušíte, aký som mal úžasný zážitok. Bol som v Poľsku. V Poľsku je pekne, už vám nemám čo písať, váš Boris. No, a tam som získal 3 základné cestovateľské poznania. Prvá vec je, musíte veľmi túžiť po tej ceste, to som túžil, musíte pred tej realizáciu spraviť všetko, predbehol som kapitána, dal som gól. Ale tretí bod, ako hovoril Kim Il-sung Čučche, ten najdôležitý je, prijať dar tej cesty. Viete, mne zostalo v spomienkach, že som bol v Poľsku a že tam bolo pekne. A tí moji 5 kamaráti sú dnes doživotne nasratí dôchodcovia. Dámy a páni priatelia, možno by sme mohli troška osvetliť. Posledná šanca, kto by sa eventuálne chcel niečo Borisa spýtať. Spýtajte sa niečo, Jožka. Varujem vás, ale... Tu sa jeden muž pýta, že Boris hral basketbal. A lepšiu tému nemáš. Ďakujem, no tak ja tvrdím, keď sa ma niekto pýta, že za koho sa považujem, že sa považujem za basketbalového veterána. Všetky moje najlepšie kamarátstva pochádzajú z basketbalu. Z basketbalu pochádza aj môj pohľad na svet. Keď som bol u misionárov, tak otec Vojenčiak povedal, ej, Boris môj, šťastný je ten, kto je spokojný aj s málom. A som povedal, oče, ja som basketbalista, ja chcem všetko. Dneska je tu prevaha volejbalistov, Peter Kolárik, Tono Dubček, Lacej Hošťák. Je tu nejaký basketbalista, aspoň veterán? Ne, nikde, že basketbal tu už, prosím. Dobre, dámy a páni, myslím, že na záver ešte... Trošku hudby. Naša Alexandra by nám niečo mohla dať také na pokojnú cestu domov. Thank you.
Bessame mucho. Lights on. Dámy a páni, za 5-9 času čas nám unikol. Ja by som poprosil, kde je pani riaditeľka. Ako sme už zmienili, Borisko, kde si môj, tu na, pod sem na, ako sa to volá? Boris bude mať tento mesiac, nebudem hovoriť deň, zistite, 70-ku, myslím, že mu môžeme dať jedno veľké standing ovation. Boris Filan, veľká ozdoba Slovenska, Boris, gratulujem ti. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Hovorím, že ja budem mať 70, tak mi treba mastný chleba. Dostal som kyticu z klobás, to je najkrajší dar. Želám vám veľmi pekný večer. Bolo nám s vami veľmi dobre. Aj sa, Boris. Priatelia, dobrá správa je, že v lete nič nebude. V lete bude prestávka a čo bude po lete, to ešte vôbec nevieme. Želám vám všetko dobre. Choďte v pokoji.